Poď ma cícať. Pekné kvety, ale ne. Či to sa nerozjebal na DMS-ke, tak ani nebol na DMS-ke. Dneska cítim strach. V tejto chvíli cítim strach. To je jeden Jägermeister. Všetko leží, není stres. Ako naše hymny spieva blok. Práve, že teraz ideme do relaxu a nevieme, či nás tam vôbec pustia. Ja sa dosere. Toto video obsahuje alkohol, neslušné slová a rozhodnutia, ktoré by si asi nemal kopírovať. Ak máš pod 18, choď si radšej pozrieť Minecraft tutoriál. Ak máš viac, tak si nalej niečo a užívaj si túto krásnu, nekontrolovanú katastrofu. História sa opakuje. História sa opakuje. Teraz sa budeš natáčať, ak sa vyzliekam, alebo čo? Dohodli sme si takéto točenie. To sme sa dohodli? A čo si nevieš ostrihnúť som cenovku ty žebrák? Tak už som to ostrihol. Vyjebanec. Aký ty si? Akože teraz budeš fakt natáčať, ak som holý? Jasné. Ale ne. A večer budeš... Vyblurujem to. Ale ne. Ešte raz, čo si hovoril, že jaký máme dneska budget? Ja mám. Mám 30 eur v hotovosti. Do píči tam. 30 eur v hotovosti a 150 na účte, čo môže byť. Banger. Dneska požijeme, že hovoríš? Poďte na hlasy. Pokutu dostal. Za takúto jazdu. To by si mi urobil? Čo mám povedať? Cítim strach. Dneska cítim strach. V tejto chvíli cítim strach. Cítiš strach? Mentálne cítim strach a nechce sa mi ísť na Majales. Ja tam idem trpieť. Dneska ideme ľudia na Majales, ideme to tam zdokumentovať, ale predtým sa musíme ešte jebnúť do nálady. Ty už si v nálade, akože. Ja ešte nesom, ale za chvíľu dúfam, že budem. Takže vidíme sa možno, že ďalej. Ďalej? Možno je toto koniec. Možno toto je koniec začiatku. Rovno takto, hneď. Jak povedal Kali? Jak to povedal? Kali bude zajtra. Čo by si dodal? Že hudba hrá. Vieš, aký DJ mal hrať? DJ Pepo. DJ Bob. Bobo. Dnešný sponzor programu je jeden Jägermeister. A nechce sa mi do toho ísť veľmi, lebo je 5:30 ty kokot. Boburrito bandito? Boburrito bandito. Jojoj, Boburrito bandito? El Boburrito gangsterito. Ja tu si naštartované auto a ideme piť. Ja to tam dám, bez piče, je to svieti do oxy. Ty kokot. Tak si zajebeš tričko, hej? Čo ti jebe? Ale vy nespíci. Či kokot. Normálne my tam povieme triezvy do piči. Takže ideme si dať posledný kapurkový Jäger a ideme sa pustiť do dnešno-večernej zábavy na Jojke. Ja sa dosere. Tak to je tvoj problém. A ja dúfam, že ma tam pustia s kamerou, lebo... Teraz sú ináč... je 2:30. 2:30? Hej, 6:30 je. Ja by si vyzeral na alkohol. Je 6:30 a ideme na Luca Brasiho a Pilsiho, ideme sa pozrieť na Majales. Ideme sa pozrieť, ako to tam bude vyzerať. A dúfam, že nás tam pustia s kamerou, lebo keď nás tam nepustia s kamerou, tak dostane SBS-kar napis. Si môže vybrať. Nemocnica cintorín. Bude zlé. Môžeš povedať, ako sa cítiš? Mám strach. Mám strach? Mám strach, páli ma celé telo. Tak chcem zomrieť. Ja som jak rič. Čo? Ja som jak rič. Není, lebo keby to bol extrém. Takto jak mi je dobre teraz. Čo povieš? Dostali sme sa tu s kamerou. Dostali sme sa do areálu. Ideme sa tu najebať. A ideme si tu počkať na Luca Brasiho. Pôjdeme sa tu rozjebať. Ešte raz to vysvetlím. Som najebaný, ale nejsom najebaný do takej dobrej nálady. Do jakej nálady si najebaný? Do žiadnej. Také, že ešte by som proste vypil, aby som mal dobrú náladu. Ja by som ešte sa najebal. Ale nie z takého piča drinku. Chcel si mať z lacného? Nie že z lacného, ale zo ženského. Plný klub, Mercedes, máme benzín, máme gas, robím cash, všetko leží, není stres. Plný klub, Mercedes, máme benzín, máme gas, robím cash, všetko leží, není stres.
Naše hymny spieva blok. Eniky, beniky, kliky B. Reperi plačú, mami ne. Eniky, beniky, kliky B. Čo ťa čaká, to ťa nemíňa. Všade, kde som, dáva na mňa pozor gad. Dievčatá mi píšu, že chcú pošlo so mnou spať. Chlapci mi píšu, že chcú sa na mňa podobať. Cítim sa jak Fico po voľbách. Takto sa to robí, do pse máte. Hotovo. Môžeme ísť. To enjoy, tej. Môžeme ísť jebať ove. Môžeme ísť jebať Jägera do auta. Ale ja si zoberiem aj tu ešte gin tonic asi. Vážne? Áno. Čo ti jebe? Keď tam bude veľká rada, neberiem. Máme jeden koncert za nami. Jeden skipujeme na polku. Trochu sme ho nenatočili poriadne. A treba mi cikať. A nenatočili sme poriadny content, čak my sme tam iba stáli kokotiny a ty nikdy nechytíš ten foťak do ruky do piče. Ja som triezvy. To som iba sám, sám som na hambím. kamere do piče. Ty vyjebaň. Ja som tiež teraz na kamere. Teraz držač, pomocník, ty kokot. Profesionálny podávač. No, to si presne ty. Profesionálny podávač. Na čo čakáme? Že by si otvoril, ne? Ty máš kľúče. No čo? A my najebaných auto. Takže už nám začína tma, ale ty hajzel špinavý. Ešte by som potreboval 5 takých minimálne. Cítim to. A teraz nám začína tma a ideme sa presunúť na DMS. A uvidíme, čo to tam spravia. Je nás dobre počuť, je to OK? Daj sa trošku vyššie ten mikrofón, prosím ťa. OK, keď poviem číslo 3, všetkých 28 ľudí urobí bordel, OK? Raz, 2, 3, 5! Keď som tu bol naposledy, som nevidel ani jednu tú sedačku, bolo tu plno ľudí, dneska je nás tu menej, ale to neznamená, že sa nebudeme baviť, je to tak? Už je dobre. Už sa bavíš? Už je dobre. Už sa bavíš? Už som vo svojom. Na, to máš kameru ty? Keď cyklus kokotá, my si ideme to kardio a ty sa odmotaj. Je to MDMS, je to lepšie ako ty, čo si si dal dnes. Strašný výtlak, ja mám plný vek, je to MDMS. Poď ma cícať. Pekné kvety, ale ne, mám ťa piči, ale ne, ale áno, ale ne. My sme DMS, traja králi na webe, nás všetci milujú, že nám fajnovo jebe. My sme DMS, klopeme ti na dvere, došli sme, nevieš, aké je to mať kokot na čele. Ale áno, ale ne, ale áno, ale ne, ale áno. Či to sa nerozjebal na DMS-ke, tak ani nebol na Tvoje DMS-ke. hlavy neprehrali, sme jak baví, môžeme sa o čo chceš staviť, nezastavíme jak bavíš, sme nás baví a jak Slavín, vy ste teplí ako... Ja to neviem, čo vám treba dokazovať, ja to neviem, piče, ja to neviem, nič není tak dobre, pokiaľ si to nezoberiem, ja to neviem, flow pada s ľahkosťou, tak ako perie, prečo ja to neviem, nič nemá taký hej, pokiaľ to ja nedonesiem, robíte si meče, more z vytrhnutých antenky. OK, mošpitujete či ne, chaloši, čo je do piče, čo je, halo. Ešte to googlia. Dobre, tak iba táto, keď sa neviete do dokopy, starý. OK, dievčatá, prosím vás, to, že budete píšťať, vám nepomôže, iba choďte odtiaľ nabok, prosím vás. Bolo by jednoduchšie. A kto chce mošpitovať ešte raz, poďte sem. Takže mošpit na lavičkách som v živote nevidel, hoď sa mu keď sedí. To bolo, že úsečka mošpitu. Toto úsečkový mošpit. Z bodu A do bodu B sa domošpituješ. Áno, vyzerá, keby vyvízal kráľovej prasnici piči. Revenant do piče, keby vyhral nad tým medvedom do piče. Je strašný frajer. A nové dokonca nebal mošpit a takto mu išla krv. Krvavý mošpit. Strašný král. Matias je boss. Jak si to užívaš? Banger. Čo? Banger. Dá sa vytriezol. Dá sa vytriezol. Ja som skápol. Vyšiel si sa? Cítil som sa jak v Titaniku do piči, keď sa potapal. Hej, tak planil som Ja som šťala iba. A videl som, že iba telefón už ide, že ja, že ne. A potom a ja hneď ale ustal, ale všetko som ustal. Dobre. Ale jak to tam rozvidel ten závan hovien, čo ti... Choď si to skúsiť, choď.
Teraz točíme video, že ideme na afterku do relaxu a ešte nevieme, či nás tam vôbec pustia. S kamerou. A keď nás nepustia s kamerou, tak im povieme, že my tam nenatáčame nič, že proste. No dobre, je to počuť teraz práve, že teraz ideme do relaxu a nevieme, či nás tam vôbec pustia, ale ideme to skúsiť a ideme sa pozrieť, čo je tam za diskotéku momentálne, lebo tam neši diskotéku, ale after party. Ale to by malo byť oficiálne. Oficiálna after party, ktorá sme boli na... Jak ľudí ti dávali nejakú storku. Ideme tam proste a ideme sa tam rozjebať, dovidenia. Nenechaj sa rúžiť. Dobrý večer, priateľ. Momentálne sme došli do relaxu a boli sme to strašne fúkať. Boli sme najprv fúkať na veckách. Ja som sa sfúkal. A teraz ideme strašné bomby. Ukáže, ak ti je dobre. Ukáž. Ja sa musím prichystať psychicky. Ty si ešte nevypil? Ja som... Koľko litrov som alkoholu vlastne dneska vypil? Pol litra, čak celý Jäger jeden, dvaja, to je pol litra určite. Pol litra možno vypiť každý. No minimálne, ale iba pol litra tam Jägera. A to je dosť? A ešte sme mali drinky, vypiť toto. a ešte sme mali tam. Ja... Mojich 13, kebyže má teraz 13, by to bol nemožný jak si. Vypiť! Nebuď koľko, da si vypil. Úplná bomba. Jay, užil si to. Takisto aj jak ja. Kebyže to je pomaranč. Toto je hnus. Napej si nejmoranč. Mám píči aj to. Ja už nepijem. My sme si ešte schovali jedného. Ja nepijem, ja nepitujem a to je to isté, že? Taký pičač, bude neskočiť na banán, ale nechce nebo toto tá váľa. Mať mozkovú vízu, proste úplne podývaný výbu. Tak sledujem tu kurvu, čo je s ním, jak sa hýbu. A rozmýšľa, jaký svoj turistu. Jesus, stavila na tú píču. A takto dovolí vážu, žurobia list. Ja sa pred 20 minút si presne rovnie. Vyjebala rešpekt. Mi sa prepačilo na predmestie. Máme gejš, robí love, robí kejš. Robí klub, Mercedes. Máme gejš, robí love, robí kejš. Všetko letí, není stres. Robí klub, Mercedes. Máme benzín, máme gejš. Robí love, robí kejš. Všetko letia, není stres. Robí klub, Mercedes. Máme benzín, máme gejš. To je video pre mňa. Ešte neviem. Možno na YouTube. A teraz mi tu Instagram. Tomu ver, není problém. A ty rád ako robíš videá? Robím, no. Fotky, videá. A spravíš aj mne videá? Jasné, na čo? Čo by si chcel? Ja sa venujem športovým autám. Tomu ver, to mám rád. Ja idem na bar. Prečo?
Paketa! Čaute, zdravím vás Dominik Koniáty a dneska tu máme Rastia Putkovskýho. A ideme pozdraviť Svetine. Dneska tu máme také Svetiny, možno sa s nami porozprávať. Máme kameru. Počkaj. Máme ďalšia Svetina, poď. Tu máme kameru a ty sa musíš predstaviť. A prečo piješ ďalej? Prečo piješ ďalej?